Vodic. Stopom, hej. Z Vodice hlásiš odchod? Áno, hlásim odchod z Vodic. My sme išli pešo. Pešo, môžeme ísť? 5-10 hodín. No áno, na pešaka sa na hovno chodia cez tie križovatky, to je jasné. Poďme po horách. Po motore. Bráško, ty si jaký vyborný. Šuky za poštopo. Tento pomazánka. Tento dip? Tento pomazánka. Som si kúpil Nemo, vidíš Nemo? Vidím Nemo. Trénuješ na pláž, ležanie, že? Áno, trénujem. Za chvíľku ja. A 3 kuny si zober. 3. Ty ma točíš? Počuj ma, chceš 3 kuny? Dáš mi? Zaplatíš mi vecko na dovolenke? Teda, pozícia, 5 kún, 2 mi dones. Dobre.